V Dolnom Kubíne sa niektorí majitelia psích miláčikov potešili. Mesto Dolný Kubín upravilo pre niektorých občanov a majiteľov legislatívu v ich prospech. V Dolnom Kubíne budú po novom od poplatku za psa okrem občanov so zdravotným postihnutím oslobodení aj poberatelia starobného alebo invalidného dôchodku. Podmienkou je nemať iný príjem a nežiť v spoločnej domácnosti so zarábajúcim. Úplnou legislatívnou novinkou je 5-eurová zľava z ročného poplatku za psa v prípade, že si ho majiteľ zobral z útulku. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.